Ahojte, ja som Denisa z blogu hellgroup.blog.cz a idem vám teraz ukázať, ako si robiť vlastnoručne urobené domáce samolepky, kvetinky a slniečka. Čiže budeme potrebovať šablónu, ktorú nájdete na mojom blogu. Pod videom je odkaz, výkres, farbičky, nožničky a obojstrannú lepiacu pásku. Najlepšie je štýl tej hrubej obojstrannej, lebo nebudeme to tam musieť dávať medzi to nič. Čiže hrubá, nie tenká. Tak začneme. Ja teraz urobím kvetinku. Narysujem si kvetinku. Jej okraje, no a teraz som to stratil. Jej okraje a jej stredok hodne pouvidím na to mincu. Toto vyfarbíme. Tak toto som trochu nedomyslel, teraz neuvidím okraje. Počkajte. Najprv mysli, potom konaj. Dobrá rada sa mi zím. To bude. Čiže pekne si to vystrihnem. A teraz to môžem bez problémov vyfarbiť, bez toho, že som sa bála, že sa mi stratia okraje. Na blogu mám asi 2000 článkov, tak si ich zatiaľ kúknite, kým toto vyfarbím. Že si môžete stihnúť kúknúť aj všetky diely Harryho Pottera. To ja hovorím, keď trvá niečo veľmi dlho. Že si stihne pozrieť aj všetky diely Harryho Pottera. Väčšinou, keď načítavajú pomaly videá na YouTube. Keď som nemala milión obrázkov v notebooku, tak možno až tak pomaly to nenačítavam. A keď som nenačítavala tie isté pesničky dokola, do kolečka, že väčšinou ako je toto. Aj toto vyfarbíme. Moment, ja som si zabudla zvýrazňovať. A prirobenie tváre. Očička. Nostek a nozdrička a úsmev.
Ja to potrebujem urobiť. Inak to nejde. To bude vyzerať zle. Hľadám fixku, no a čo? Tak. Toto bolo dobré, že? Tak. Zvýrazním ústočka. OK, toto zahodíme. Potom to zahodím do koša. Tak a teraz zoberieme obojstrannú lepiacu pásku. Odstrihneme kúsčok. Nalepíme ho tu z tejto strany. Z tej spodnej. Toho stredku. Túto fóliu odstránime. A prilepíme. Ale musíme ešte prilepiť aj z druhej strany tiež obojstrannú lepiacu pásku, ale fóliu odstránime až pri nalepovaní. Ahojte!